Priznám sa, že bol to pre mňa veľký šok. Nečakala som to, že Boh ma môže povolať. Lebo si vyvolil Sion, že mal si mať za svoj príbytok. Ako každý mladý človek mala som svoje plány, svojich priateľov, svoju víziu o šťastí. Štedro požehnám jeho. A Boh prišiel s niečím celkom novým, s niečím, čo som nečakala. Ježiš mi ukazoval, že práve náš život klauzúrnych reholníčok, o ktorých svet častokrát nevie, nepozná, pretože nepracujeme činne medzi ľuďmi, práve náš život je životom úplne darovaným pre druhých ľudí. Vidíte tam dačo? Takže môžem vám dať echuta, jak chcete. Bola to výzva. Martina, nebudeš patriť tomuto svetu. A ja som od prvej chvíle vedela, že Boh ma povoláva zasvetiť sa mu. S Božou milosťou a pomocou mi Boh dal poznať, čo odo mňa chce, to, čo naplní moje srdce pokojom. Vedela som, že ma povoláva do kontemplatívnej klauzurovanej rehole. Že chce, aby som celým svojim životom hovorila o jeho láske. To nie je nič extra, čo tu vlastne vykonávame, ale keď je to zjednotené s Kristom, má to úžasnú hodnotu. Odtiaľ toto, ako keby sme štartovali raketu a ona kde vylieta. Ako keby tu bol ten gombík, ktorý pritlačíme, kde štartuje raketa. Jednoducho, tu sa ja modlím, tu obetujem svoj život Bohu a ja hlboko verím, že tam kde za branou kláštora to účinkuje. Každý deň, keď pripravujem na svätú omšu, tak si pripomínam tých ľudí, ktorí nás prosili o modlitbu, ktorí prídu na svätú omšu, všetkých ťažkostí, problémy. Vtedy to tu vkladám a modlím sa, aby Pán Boh prijal ich obetu, prijal ich problémy a potom ich posilnil na ich ceste. Moji spolužiaci priatelia sa veľmi čudovali, že sa chcem zatvoriť za múry kláštora. Pýtali sa ma prečo a ja som im v prvej chvíli nevedela povedať prečo. Vedela som, že povolanie je tajomstvo. Je to tajomstvo človeka s Bohom a Boha s človekom. Jeho plán šťastia pre človeka. Tým, že sme stvorení z lásky Boha k nám, sme aj povolaní k tejto láske. Tento zárodok lásky je prirodzene v každom jednom z nás. Našla som v diele Rozhovory duše s Ježišom stať, keď Ježiš hovorí našej zakladateľke, prvej redemptoristke, mám takéto slová. Pýtaš sa ma, ako mi urobiť najväčšiu radosť.
Pýtaš sa ma, čo je mojou najväčšou radosťou, tak ti to poviem. Mojou najväčšou radosťou je uzdravovanie duší. Usmiala som sa, keď som to prečítala a povedala som si, Ježišu, ale veď ja to viem robiť. Viem, ako sa lieči telo. A ty ma povolávaš, aby som liečila ľudské srdcia. Mala som istotu, že keď poviem Bohu svoje áno, tak budem v živote šťastná. Lebo Boh chce pre človeka iba šťastie. Hoci som nevedela, čo ma v živote čaká. A v reholi som momentálne 17 rokov a neľutujem ani jeden deň.